Ako dlho má vaša dcéra problémy s dýchaním? Asi tak týždeň. Možno by sa mi zišiel inhalátor, ak mám astmu. Pravidlá našej nemocnice prísne zakazujú predpisovať lieky bezdomovcom, ktorí sa hrajú na otca s cérenkou. Poviete mi, čo sa deje? Necítim si nohy. Možno máš plesňovú infekciu, potrebuješ lieky. To, že som ja na ulici, pre mňa nie je iba dobrodružstvo. Doktor House. Dnes o 20:55 na Wow.